Žilinské vodné dielo sa dnes premenilo na Atlantický oceán. V európskej premiére tam diváci mohli vidieť boj o loď Bismarck z roku 1941. Nasledovala bitka o Atlantik, počas ktorej horeli lode, vybuchovali ponorky a padali lietadlá. Ako počas vojny, tak aj dnes, no tentoraz len v podobe verných modelov. Úžasné divadlo, no s reálnym scenárom sa odohralo na Žilinskej vode i nebi. Flotily lodí, ponoriek a lietadiel z brehu ovládalo asi 50 modelárov. Boj o loď Bismarck si prišli pozrieť stovky ľudí. Bolo to veľmi pekné. Veľmi dobre. Celkovo som bol prekvapený. Prvý raz som tu. A ako spadlo to lietadlo? Práve tento kúsok bol jeden z najnáročnejších a možno aj najdrahších. Ak by ste si mysleli, že modelár, ktorý lietadlo postavil, pilotoval a aj odpálil, je z toho smutný, mýlite sa. Ste chvíľu váhali, či stlačiť ten gombík? Ja neváham. To musí ísť. Práve, že tedy to potešenie najviac prišlo. Všetky výbuchy a zadymenia boli presne naplánované, no stalo sa aj niečo, s čím sa nepočítalo. Hlavný hrdina dňa, loď Bismarck, začal neplánovane horieť. Některé kablíky byly vedeny neúplně správně. Mini požiar hneď uhasili a všetko pokračovalo tak, ako sa to dialo kedysi. Bismarck svojou technológiou predbehol určite spojenecké lode. Organizátori boja o Atlantik už teraz pripravujú budúci ročník. Chcú, aby bol ešte výpravnejší a efektnejší, no podrobnosti sme sa nedozvedeli. Nedozvíte, protože byl bych sám proti sobě. Marian Lechan, televízia Markíza.